Kultúrne a turistické centrum v Bardejove v spolupráci s facebookovou skupinou Bardejov kedysi a dnes vás pozýva do galérie Poľsko-slovenského domu na výstavu Premeny v čase. Na historických fotografiách môžete vidieť premeny Bardejova za posledných vyše 100 rokov. Výstava sa koná pri príležitosti 780. výročia prvej písomnej zmienky o Bardejove a potrvá do 21. novembra. Vo výstavných priestoroch oddelenia kultúry Mestského úradu si do konca novembra môžete pozrieť výstavu obrazov autorov John Cigala a Dušana Šolca s názvom Synestézia. Okresná knižnica Davida Gudgesela v Bardejove vás pozýva do svojich priestorov na dve výstavy. Kreslený humor známeho rusínskeho karikaturistu Fedora Vica z cyklu Ilkosova z Bajusova môžete vidieť vo výstavnej sieni a v študovni nájdete výstavu o rusínskych tradíciách, ktorá ostáva prístupná tiež do konca novembra. Bardejovčanka Antónia Hanuščáková sa venuje kreatívnej tvorbe a v poslednom čase najmä enkaustike. Svoju novú výstavu nazvala Dotyky voskom a navštíviť ju môžete vo výstavnej sieni Hornošarišského osvetového strediska do konca kalendárneho roka.